Takže montáž systému prevádzame cez spiatočkové svetlo. Červený kábel zapojíme na plus, čierny na ukostrenie. Kameru umiestníme niekde na vhodné miesto dozadu. A máme ešte vysielač. Na vysielač musíme prispôsobiť nejaké taktiež vhodné miesto na umiestnenie. Celková funkčnosť prebieha – 16 metrov dĺžka kamiónu plus kabína. Sme v kabíne, pričom dáme spiatočku. Zatlačiť dovnútra, tak, a to by sa Tak. Kamerový systém zapne automaticky. Máme tu pásiky, čo signalizujú zatočenie pri vypínaní. Prepne do režimu navigácia. Samozrejme k tomu treba vymeniť aj túto jednotku, čo je pôvodne v navigácii, a dáme tam jednotku, čo je ku kamerovému systému. Tak. ešte približne. Jurko, poď bližšie!